išiel som zaplatiť za hrob svojim rodičom na Košický cintorín. No a som sa pýtal tých správcov cintorína, či možno si kúpiť miesto, takže sa nedá, dá sa len prenajať. No a nakoľko, tak teraz je, že nakoľko človek zaplatí. Tak som povedal, dobre, 50 rokov. Veľké peniaze dostali. No a oni hneď ma upozornili, a 50 rokov to je veľa, a to, a oni na 50 rokov, zaplatím za 50 rokov pre svojich rodičov. No a oni potom hovoria, že no ale musíte sa starať o hrob, a keď už nebude vidno, že tam je hrob, ale bude spadnutý pomník a sa nebudete starať, my normálne pochováme iného na toto miesto, ale bude stáť toto miesto, tých 50 rokov to bude v poriadku. A potom, jak som išiel, zaplatil som a tak ďalej, jak som išiel preč, tak som tak rozmýšľal nad tým, že v Európskej únii a vôbec na západe, my patríme na západ, nie? V Európskej únii, tak majetok to je svätá vec. Jednoducho, keď vlastním les a zomrem, tak ten les dostanú moje deti a potom ich deti a potom ich deti a potom ich deti, a keď oni nemajú potomkov, tak ich bratia a bratranci, ale furt niekto dostane vlastníctvo, majetok je svätá vec, je trvalá vec. A predsa na Slovensku nemáme možnosť si kúpiť ako trvalú vec maličké hrobové miesto. Lebo pochovať nemožno hoci kde, možno pochovať len na cintoríne. Tak je to na Slovensku. Že aj keby som chcel, zaplatím 1 000 000 eur, chcem to miesto pre svojich rodičov. Nemožno. Budú vykopaní. Ak o 50 rokov, keď nikto nezaplatí, alebo keď už hrob nebude vidno, jednoducho tam pochovajú niekoho iného. Jednoducho neúcta k zosnulému, neúcta ku všetkým zosnulým a nevera vo vzkriesenie z mŕtvych. Všetci kresťania veria vo vzkriesenie z mŕtvych, vo všeobecné vzkriesenie z mŕtvych. To znamená, veria v znovu spojenie duše s pôvodným telom, ktoré bolo na určitý čas odložené v hrobe na cintoríne. Preto kresťania vždy svojich zosnulých pochovávali. Nikdy sami nenapomáhali ich rozkladu ich tela tým, že by ho spaľovali. Spaľovanie, kremácia mŕtvych bola vždy pokladaná za pohanskú praktiku tých, ktorí neveria vo vzkriesenie z mŕtvych. Práve pre tento dôvod, napríklad v starovekom Ríme, v časoch, keď prvokresťanských časoch, tak keďže v Ríme žilo okolo 1 000 000 ľudí už vtedy, tak nemali kde ich pochovávať, zosnulých. Preto ich spaľovali. A tak existujú v Ríme dodnes archeológia, a keď idete ako turisti do Ríma, tam nájdete tzv. Kolumbária. Kolumbária ako hlubince. Tam, kde ako, to sú také cintoriny, v ktorých bol popol pohanských zosnulých odkladaný v hlinených hrncoch s normálne pokrývkou. Takých hrncoch, jak na dedinách, sa donedávna užívali na odkladanie slivkového lekvára. No a vždycky väčší hrniec, trošku väčší, bol muž a ten menší to bola žena, jeho manželka. V pároch boli pochovávaní. No a kresťania v tých časoch, ktorí žili v Ríme, tak keďže nebolo miesta, kde pochovávať, tak ilegálne, určite ilegálne, kopali v zemi. Mali niekde nejaký pozemok, niekto mal záhradu. No a v tej záhrade vykopali, kopali zeme, pochovali, vykopávali tzv. Katakomby. Pretože v Ríme a okolí Ríma je taká zvláštna zem, sa volá tuf. A to je taká zem, že ju kopete, tak je ako hlina, ako íl. No ale keď je v styku s vzduchom, tak stvrdne na kameň. Tým pádom mali špeciálnych kopáčov, tí kresťania. No a tí kopali a vždycky vykopali
určitú chodbu a v stenách chodby poležiačky pochovávali svojich zosnulých. Samozrejme, že ich zamurovali tam, že by to nesmrdelo a tak ďalej, aby tie kosti nebolo vidno. No a keď zomreli ďalší, tak kopali ďalej. A tak vznikli mnohokilometrové tunely, katakomby. To znamená, z úcty k zosnulým radšej podnikli tú takú únavnú prácu, namáhavú prácu a náročnú aj finančne, že kopali tunely v zemi a pochovávali v stenách tých tunelov svojich zosnulých, pretože verili vo vzkriesenie z mŕtvych. No a jednoducho takto si môže dať otázku, no dobre, keď niekto zomrel a jeho telo sa rozložilo a už nie tam po ňom nič, už nikto ani nevie, že tam ležal niekto, alebo zožrali žraloci, no a jeden žralok uchmatol jeho ruku, druhý žralok uchmatol jeho nohu. Teraz ako to Boh vzkriesi? No u Boha nie je to nejakej zábrany, nejakej prekážky. Boh dokáže všetko. A keď podobnú otázku dali Isaacovi Newtonovi, veľkému fyzikovi, tak on zobral železné piliny, ich zamiešal do hliny, ktorú mali tam a pri študentami a hovorí, no jak ich vyťahnete, tie piliny, všelijaké drobučke z tej hliny. To oni, pre nich to bolo nemožné. On zobral magnet a magnetom všetko povyberal. A tie piliny sa pripevnili na ten magnet, no a už bolo povyberané, tie piliny boli oddelené od zeme. On hovorí, Isaac Newton svojim študentom hovorí, no vidíte, tak keď Hospod Boh vedel stvoriť magnetickú silu v magnete, ktorá toto dokáže, tak určite má spôsob aj na to, že by pozbieral ostatky tých zosnulých, ktorí sú zosnuli, aby ich na konci sveta pri všeobecnom skriesení z mŕtvych, že by ich dal dokopy a že by znovu spojil dušu s telom, ktoré takýmto spôsobom bolo rozložené. Takže aj keď žralok zožerie takoho, jeden, druhý, tretí, štvrtý a v tom truse alebo tak, tak Hospod Boh dokáže to pozbierať aj v tom oceáne. Nie je to žiaden problém. Keď idete na Košický verejný cintorín, tak tam vidíte takú niekedy nepríjemnú vec, že na niektorých hroboch je taká krikľavo žltá nálepka, také veľkosti asi, alebo oranžová. Tá žltá to je prvá výstraha a oranžová je druhá výstraha. Jednoducho princíp je taký, že dnes na Slovensku si nemôžete kúpiť hrobové miesto, kde pochováte svojho zosnulého, príbuzného, ale len prenajať to hrobové miesto si môžete. Na určitý počet rokov. Za socializmom, keď už končil socializmus, bolo len na 10 rokov sa dalo prenajať. Teraz sa dá prenajať na koľko rokov chcete. To znamená zaplatiť nájom dopredu. No a tá žltá nálepka oznamuje tým príbuzným zosnulého, že už končí čas, alebo už skončil čas prenajatia hrobového miesta, že majú zaplatiť znovu. A že v prípade, keď nezaplatia, že dané hrobové miesto bude zrušené. To je pekne povedané. Znamená, mŕtvy bude vyhodený a na jeho mieste bude pochovaný iný. Tak je to v realite povedané, hrubo povedané. No a tá oranžová nálepka znamená, že už sa to blíži, že okamžite odprátajte si pomníky svoje aj zosnulého, lebo tu bude pochovaný iný. No a Slovensko je kresťanské. Všetci kresťania, znači grécko-katolíci, rímsko-katolíci, pravoslávni a všetci protestanti veria vo všeobecné vzkriesenie z mŕtvych. Že toto telo preto odkladáme do hrobu, lebo na konci sveta toto telo Boh vzkriesi a znovu spojí s dušou, ktorá je večná a podobá na obraz Boží. A tak človek bude skriesený a ako skriesený človek bude alebo v večnom šťastí alebo v večnom nešťastí po konci sveta. Toto veríme. Preto mŕtvych pochováme. A na Slovensku sa nedá pochovať svojho mŕtvého natrvalo. Len na určitý počet rokov. Zajímavé je, že my žijeme v Európskej únii a majetok je trvalá vec. Keď niekto niečo vlastní, tak to zdedia.
niekto po ňom určite zdedí. Nemôže to niekto len tak zabrať. Na majetok má každý právo. Ale na majetok hrobového miesta právo nemá. Na, práve tu je na zamyslenie to, že, lebo v podstate veriaci nemôžu s tým urobiť nič. Kňazi obyčajní, ako ja, nemôžeme s tým urobiť nič. Ale biskupi by mohli. Grécko-katolícky, rímsko-katolícky, pravoslávni, protestantskí, pastori, biskupi. By sa mali dokopy a nejak vybaviť, že by hrobové miesto na Slovensku si každý mohol kúpiť do trvalého vlastníctva. Veríme v skresenie z mŕtvych. Tak toto má vybaviť, ja? Biskupi. Všetci biskupi by sa mali spojiť v tejto veci a práve vybaviť to, čo je prirodzené. Úctu k zosnulému. A to je práve tá myšlienka, lebo teraz žijeme v čase po vzkriesení Hospoda nášho Isusa Krista. Isus Kristus stal z mŕtvych a vstaneme i my, všetci ľudia bez rozdielu, či veria v Boha alebo neveria v Boha, vstanú z mŕtvych. Že Boh znovu spojí ich telo pôvodné s večnou dušou. Obnoví sa úcta k zosnulým na Slovensku? Alebo nie? Zajímavé je, že na Slovensku úcta k židovským zosnulým je. Židovské cintoríny, hoci sú rozvaľané, starodávne, sú nedotknutelné. A my, kresťania, ktorí veríme vo skriesenie, všeobecné skriesenie z mŕtvych, takto sa správame k našim zosnulým. Že v podstate im nezabezpečíme, ani nemôžeme zabezpečiť trvalý odpočinok a trvalé miesto, úctivé miesto, kde by mohli očakávať svoje vzkriesenie. Zajímavé je, že práve tí biskupi, aj kňazi, vždy pečatajú hrob do vtorého prišestvia Isusa Krista s lopatou do tvaru kríža. Že ten hrob je zapečatený až do druhého príchodu Isusa Krista, do konca sveta. A pritom vedia, všetci vieme, že ak nezaplatia príbuzní, tak tá pečať bude porušená a ten mŕtvý bude vyhodený, hrubo povedané, a na jeho mieste bude pochovaný iný. To je nenormálna situácia. A tú situáciu veriaci vyriešiť nemôžu, ani kňazi vyriešiť nemôžu. Môžu to vyriešiť jedine biskupy na Slovensku. Všetci by sa mali spojiť a túto vec vyriešiť. Lebo sme kultúrna krajina a veríme vo vzkriesenie z mŕtvych. A majetok môže mať každý a je to trvalá vec, zaručená zákonmi štátnymi, ale hrobové miesto v trvalom vlastníctve nikto nemôže mať. A to si aj všetci uvedomujú, lebo preto existuje tzv. Martinský cintorín, kde sú pochované významné osobnosti Slovenska. Že ich jednoducho vykopú z toho cintorína a odvezú do Martina a tam sú, lebo to sú úcta k významným osobnostiam. Si uvedomujú aj tí, ktorí jednoducho dejiny poznajú a tak ďalej, že Ľudovič Túr a tak ďalej, vykopaný, vyhodený, no táto také škaredé, nie? Tak ho odnesú do Martina, na tzv. Martinský prezidenta republiky a tak ďalej. Zajímavé je, že napríklad pravoslavní biskupy majú svoju kryptu pod svojou katedrálou v Prešove. To znamená, keď pravoslavný biskup zomrie, bude pochovaný v krypte a tam ho nikto nevyhodí ani nevykope, že nezaplatil. Takisto aj grécko-katolícki biskupy majú svoju kryptu pod katedrálou v Prešove. Aj rímsko-katolícky v Košiciach, v dome svätej Alžbety. Znamená, biskupy majú vybavené, že môžu v pokoji očakávať druhý príchod Isusa Krista a všeobecné skriesenie z mŕtvych. A veriaci a kňazi nemajú šance. Musia byť pochovaní na bežných verejných cintorínoch a tam, kde ich príbuzní nezaplatia, ak nezaplatia, čo určite raz nezaplatia, tak budú vykopaní a vyhodení z hrobu.